Povrch železničného priecestia na Bojnickej ceste je značne nerovný. Celokrížová konštrukcia, ktorú sem železnice zabudovali v roku 2002, sa na mnohých miestach prepadáva. V strede je jama, ktorú vodiči v snahe vyhnúť sa poškodeniu vozidiel obchádzajú, a to aj úsekom, kadiaľ chodia chodci. Potom vznikajú situácie, ktoré bezpečné naozaj nie sú. Železničné priecestia sú v správe Železničnej spoločnosti Slovensko. Čiastočnú údržbu na priecestí na Bojnickej ceste urobili v roku 2013. Väčšia oprava je zaradená do plánu v tomto roku. Zatiaľ žiadne zmeny v pláne neboli iniciované. Počas realizácie bude zabezpečená výluka cestnej dopravy cez priecestie, ktorá bude presmerovaná cez alternatívnu obchádzkovú trasu, ktorú určí príslušný dopravný inšpektorát. Hovorkyňa železničnej spoločnosti ďalej uviedla, že zároveň bude zabezpečená vždy výluka jednej kolaje. Po druhej sa bude jazdiť v obmedzenom režime. O zmenách dopravy v tejto časti mesta vás budeme informovať.